Som Rastio Trnka a vítam vás v dnešnom podcaste Župa šupa. Nachádzame sa v budove úradu Košického samosprávneho kraja, kde sme vytvorili historickú repliku prvej pracovne prvého župana Košickej župy Jána Rumana. A o tom, že vás dnes história nebude nudiť, vás presvedčí môj dnešný host, pán profesor Martin Pekár, vedúci katedry histórie Filozofickej fakulty UPJŠ v Košiciach. Pán profesor, vítajte. Ďakujem za pozvanie. Tak, začneme zľahka a to je naša prvá otázka, áno, nie. Pán profesor, bola alebo nebola odjak živá Košická župa šupa? Tak jasné, že Košická župa z historického hľadiska bola šupa. A platí to svojím spôsobom aj pre jej predchodkyne, aj pre jej nasledovničky, samozrejme vždycky v tom konkrétnom historickom kontexte. Tak dnes tu sedíme hlavne preto, že prednedávnom Košická župa oslávila okrúhliny alebo jubileum storočnicu. Mali sme aj kvôli tomu župné dni, slávnostné zastupiteľstvo. No, ale približte nám, v čom bola tá Košická župa zaujímavá, v čom bola šupa a čo mala také na starosti? Možno na začiatku upresním, že hovoríme o Košickej župe, ktorá pôsobila v rokoch 1923 až 1925 a tá storočnica sa spája s výročím prvého zasadnutia zastupiteľstva, ktoré zasadlo pred 100 rokmi v roku 1924. A to zastupiteľstvo ako také bolo prvýkrát na úrovni samosprávy volené priamo, tajne a všeobecne. To znamená, že z môjho pohľadu ako historika význam tej Košickej župy a tá šupa spočíva v tom, že prvýkrát mohli o veciach verejných rozhodovať vlastne všetci obyvatelia župy, ktorí splnili vekové kritérium bez ohľadu na pohlavie, na sociálny status, na ďalšie dodatočné kritériá. To je vlastne taký základný princíp, ktorý my dneska ctíme a ktorý je takým charakteristickým nástrojom demokratického zriadenia. Tak to je podľa mňa prvá šupa. Ja by som možno dodal v dnešnom kontexte, alebo povedal by som to inak, mohli voliť všetci, ktorí spĺňali vekové kategórie a zároveň aj všetky menšiny. No, ale najviac ma zaujala tá informácia, a my s ňou často pracujeme aj na Košickom samosprávnom kraji, že prvýkrát mohli voliť ženy. Ja len by som možno doplnil, že tie voľby boli na jeseň roku 1923 a to prvé zasadnutie zastupiteľstva bolo 23. apríla 1924. No ale povedzte nám bližšie o tej voľbe žien, keďže v Švajčiarsku mohli ženy voliť až 50 rokov po nás, v Lichtenštajnsku 60 rokov. Ako k tomu vôbec došlo a ako sa to stalo, ako to bolo vôbec možné? Tak veľa sa o tom hovorí v súvislosti s Československou republikou, pretože bolo to veľmi progresívne demokratické zriadenie, ktoré bolo zakotvené v ústave v roku 1920, vrátane toho všeobecného rovného volebného práva. A trošku si to zvykneme preceňovať, pretože ženy v tom čase už vo viacerých krajinách volebné právo mali, napríklad v Škandinávii alebo povedzme aj v Sovietskom zväze, ale špecifikum Československa bolo to, že išlo o demokratické zriadenie ako celok. To znamená, že celý systém politický a aj režim štátny boli nastavené demokraticky a otvorené. A to vytvorilo priestor pre lepšiu emancipáciu rôznych skupín obyvateľstva, nielen žien, ale povedzme aj menšinu. A keď sa rozprávame o ženách, tak samozrejme, najmä v českých krajinách, ktoré boli súčasťou republiky, to ženské hnutie malo oveľa lepší základ v rôznej spolkovej činnosti aj vo väčšej miere politickej emancipácie. Na Slovensku ten základ bol menší, ale práve to demokratické zriadenie vytvorilo tú možnosť, dalo tú možnosť. Tá idealizácia spočíva možno trošku aj v tom, že nie vždy všetky a samotné ženy mali záujem aktívne vstupovať do politiky, alebo nie cez politické strany. Takže niektoré preferovali činnosť povedzme cez spolky a takýmto spôsobom sa zapájali do verejného života. No, je to prelomová vec z hľadiska možnosti a práva takéto konanie a zapojenie sa do politického života realizovať.
No, samozrejme platí aj to, že či na celoštátnej úrovni alebo na regionálnej úrovni to zapojenie žien bolo pomerne nízke v tom čase. To znamená, hovoríme naozaj o začiatkoch. V parlamente to boli možno 3% žien, ktoré z celkového počtu poslancov a senátorov tvorili. Na tej regionálnej úrovni to bolo možno ešte trošku menej, povedzme v tom župnom zastupiteľstve nebola žiadna žena. No dobre, tak si povedzme trochu bližšie o tom župnom zastupiteľstve. Môžete nám povedať, aký bol počet zástupcov ľudu. Ja len prezradím, že polovičku z nich tvorili poľnohospodári, druhú polovičku právnici, kňazi a bol tam len jeden učiteľ. Ale najviac ma zaujali tí poľnohospodári, to ako fungovalo. Mali na jednej nohe gumáku, na druhej lakovku a zároveň ako to vedeli sklbiť s tým pracovným životom, keďže ja teraz neviem, kde mi hlava stojí a naozaj si to neviem predstaviť, keď ani neboli v podstate, ani nebolo také dopravné spojenie, čiže aj tá cesta na to zastupiteľstvo bola dlhšia. Ako to fungovalo, čo to bolo za ľudí, ako to stíhali, ako často sa stretávali? Je to veľký komplex otázok. Skúsim dať tomu systém, alebo zosumarizovať to, tak sprehľadniť. Tak tá prvá vec je, že hovoríme o zastupiteľstve, do ktorého bolo zvolených 35 poslancov z celej tej župy, to znamená z regiónu, ktorý tak voľne poviem dnes je Košický, ale aj Prešovský samosprávny kraj. Takže z väčšieho regiónu, ako ho vnímame dnes. Tých 35 poslancov bolo doplnených potom ešte o istý počet menovaných ďalších, ktorí neboli zvolení, ale boli dosadení ako odborníci do tohto tímu. No a ten tím mal trošku inú pozíciu, ako my to vnímame dnes. To znamená, že tým základným výkonným orgánom bol župan, ktorý nebol volený, ale to bol štátny úradník a bol menovaný ministerstvom. A potom tam bol župný výbor. A tento tím, tých 9 ľudí, teda župan plus 8 členov župného výboru, vlastne pripravovali ten základný materiál na rokovanie zastupiteľstva. Teda smerovali obsah tej agendy, spôsoby riešenia a podobne. Činnosť poslancov vtedy nebola taká komplexná ako teraz. No a čo sa týka toho praktického fungovania, to máte úplnú pravdu, nebolo to také jednoduché. Keď ste použili tú analógiu s cestovaním, tak možno by som to prirovnal, ako keď si predstavíte auto z 20. a 30. rokov s jeho výbavou, možnosťami, výkonom a očakávaniami na ňo so súčasným autom. Tak asi aj v tom čase tie očakávania, možnosti, rýchlosť bola úplne iná pre poslancov, ako je to dnes. A možno ešte pár poznámok k tomu zloženiu, čo ste sa pýtali. Tak v tomto prípade sa odzrkadľuje práve tá demokratickosť volebného systému. Pretože to zloženie zastupiteľstva odzrkadľovalo sociálnu, náboženskú, etnickú štruktúru a nálady toho regiónu a toho obyvateľstva. To znamená, že keď tu dominovalo poľnohospodárske obyvateľstvo, tak je celkom prirodzené, že tretinu tých zástupcov tvorili poľnohospodári, ktorí boli vo svojom lokálnom prostredí známi alebo nejakou autoritou. No a tá ďalšia často sú iné autority, ktoré pôsobili v tomto prostredí, ako ste povedali, právnici, kňazi, farári a nejaký sa tam priplietol učiteľ. No ale v tej chvíli samozrejme ten politický život bol úplne nový, po roku 1920 konfrontovaný práve s tým novým volebným systémom a tým pádom, povedzme aj paradoxne sa málo o tom hovorí, sieť farnosti bola veľmi účinnou takou náhradou siete nejakých regionálnych pobočiek politických strán. A tí farári boli v tom čase vplyvní, tak celkom prirodzene sa to odzrkadlilo aj na tom volebnom výsledku. No dobre, a možno ešte jednu podotázku k tomu zastupiteľstvu. Poslanci mohli rozprávať vo svojom materinskom jazyku, tak koľko ich bolo a ako to prebiehalo, lebo simultánne preklady asi nemali, teda tie budky s takými sluchátkami, tak ako to prebiehalo to rokovanie v podstate, keď každý rozprával iným jazykom?
To rokovanie samosprávy v materinských jazykoch upravoval zákon. Bol to zákon 122/1920, ktorý umožňoval, ba priam až vytváral aktívny priestor, aby menšiny mohli rokovať v samospráve svojimi materskými jazykmi. Súčasne ale platilo, že štátnym jazykom bol jazyk československý, tak sa to vtedy volalo, keďže sa rozprávame o období prvej Československej republiky. No a účel toho zákona z môjho pohľadu bol dvojaký. Ten základný bol princíp demokracie, to znamená, že tam, kde je zastúpenie menšiny, nechať tento priestor, aby sa v materinskom jazyku na úrovni samosprávy mohlo rokovať. A ten druhý bol celkom praktický, že mnohí občania nového štátu neboli tak jazykovo vybavení, aby dokázali plynule, najmä v tých hraničných regiónoch, a tým Košice a Košický kraj boli, rozprávať v štátnom jazyku, teda v tej slovenskej verzii československého jazyka, tak sa to volalo. No a toto je ten praktický aspekt toho zákona. Takže to rokovanie zastupiteľstva naozaj prebiehalo v rôznych jazykoch. No tá otázka, že ako si rozumeli, alebo či si rozumeli, to je odpoveď je presne tá doba. Ano, to znamená, že v tom čase, o ktorom rozprávame na začiatku Československej republiky, ale aj v tom medzivojnovom období ako celku, to bolo v celku prirodzené. Pretože v škole sa všetci učili po maďarsky pred rokom 1918. V roku 1907 boli prijaté a po neho zákony, ktoré zavádzali maďarčinu ako jazyk aj vo vzdelávaní okrem najnižšieho stupňa. Takže každý bez ohľadu na národnosť sa učil v škole po maďarsky. Väčšina obyvateľstva, alebo veľká časť obyvateľstva tu mala samozrejme aj slovenský materinský jazyk, teda už ich máme v skupine, že rozumeli prirodzene aj slovenčine, aj maďarčine. A potom tu boli menšiny ako židovská, ktorá mala často maďarskú identitu prevažne, alebo čiastočne nemeckú, a prípadne Rusini, ktorým porozumieť nebolo tak problematické. Takže z toho vznikol taký mix, ktorý bol typický pre tú dobu. My dneska si to ťažko vieme predstaviť, ale v tej dobe to bola výbava priemerne vzdelaného človeka, že takým ďalším dvom jazykom ako tak, okrem svojho materinského rozumel. Dnes, keď sa pozrieme na priebeh niektorých zastupiteľstiev, tak to pripomína grotesku alebo taký aj bojový ring. Bolo to tak aj predtým, čo ja viem, byli sa tieto osobnosti, alebo teraz nemyslím fyzicky, ale ako prebiehal ten názorový súboj? Vždycky asi v každom politickom ringu ten súboj prebieha, niekedy možno kultivovanejšie a niekedy možno menej kultivované a niekedy možno slušnejšie a niekedy možno takým aj explicitnejším spôsobom. Ale aj tuto platí, že tie súboje prebiehali, pretože boli politické strany, ktoré mali každý svoju agendu a svoj názor a svoj politický program a oni sa prirodzene stretávali. Takže vznikali aj tu na tejto lokálnej úrovni koalície, opozície, všelijaké záujmové skupiny podľa rôznych kritérií, a podľa týchto kritérií samozrejme potom prebiehala aj tá diskusia na zastupiteľstve. Je jasné, že napríklad zastupitelia alebo predstavitelia tej maďarskej menšinovej komunity mali veľký problém s štátotvornými stranami, ktoré presadzovali istú mieru centralizácie a väčšieho vplyvu štátu. Áno, častokrát menšiny medzi sebou zápasili, povedzme, niektoré časti židovských strán s maďarskou a podobne. Takže tieto spory tu existovali, ale myslím si, že nemali až taký konfrontačný charakter, ako sme dneska zvyknutí. Možno, že predsa len tí ľudia trošku ako keby boli v tej dobe menej ostrieľaní a teda trošku aj slušnejší. Takže ideme vlastne k horšiemu, to ste povedali. Ale nie, ideme k tomu, aby sme sa inšpirovali práve tou historickou tradíciou k lepšiemu. Škoda, že nemáme videozáznamy z tej doby. To je moja agenda, viete, ako historika, takto smerovať. No dobre, a na záver by som sa možno spýtal už len také štandardné dve otázky. Za čo by ste dali našej súčasnej župe šupu? No to sú tie veci, o ktorých rozprávame však. Aby ľudia boli slušní,
a sa zbytočne nekonfrontovali, aby spojili sily za ten svoj spoločný cieľ, aby v tej župe sa každému žilo lepšie, tak určite by som ja ako občan privítal lepšiu komunikáciu, slušnejšiu komunikáciu medzi zastupiteľmi a predstaviteľmi župy a tým pádom trošku takú aj pokojnejšiu atmosféru. Ja vás asi zavolám na naše zastupiteľstvo. Vy ste na úvod stále predniesli takýto príhovor a prihovorili sa. Tak a posledná otázka. Čom je naša súčasná župa šupa? Opäť to poviem cez prízmu historika, cez svoju kvalifikáciu, cez svoju agendu. Myslím si, že základné bohatstvo župy je v jej prírodných a kultúrnych krásach, ktoré sú úplne jedinečné. Ďakujem pekne aj vám, že ste s nami vydržali a verím, že toto okienko do histórie bolo prínosné a tak trochu sme vám ozrejmili, čím pred 100 rokmi žila Košická župa alebo Veľžupa Košická, ako ju niektorí nazývali. Ďakujem pekne, pán profesor, že ste si našli čas pre nás a pre našich divákov a ozrejmili nám kúsok našej histórie, regionálnej histórie. Ďakujem ešte raz za pozvanie. Ďakujem pekne aj vám za pozornosť.